684 tisíc žiakov na Slovensku opätovne po dvoch mesiacoch zasadlo do školských lavíc. Len ťažko si budú opätovne privykať na nový režim dňa. Je to taký šok teraz do školy? No celkom aj áno. Čo ste robili cez prázdniny? Tak, čo sme chceli. Buď sme chodili na kúpaliska, alebo také inakšie. Chodili sme na kúpaliska, hrali futbal a chodievali von, vozili sa na bicykloch. Tak. Chcelo sa ti stávať dneska ráno do školy? Nie. Čo si robil cez prázdniny? Čo ja viem? Tak, s kamarátmi po vonku som väčšinou chodieval a... A do ktorej ideš teraz triedy? Do devinky. No tak tebe už pomaly končí základná škola. A vieš, kam pôjdeš na strednú už? Asi nie. A tešíš sa na monitor? Tak to sa určite neteším. Či sa to už deckám páči alebo nie, v pondelok všade na školách začal nový školský rok. Niekde na školách sú s tohtoročným počtom žiakov spokojní, inde zase menej. Celkový počet žiakov zatiaľ môžem povedať len orientačne, pretože situáciu zistujeme k 15.9., čo aj nahlasujeme. Počty žiakov, lebo od toho je závislé financovanie, normatívne financovanie našej školy. Čiže orientačne nám zostáva okolo tých 480 žiakov. No v prvom ročníku budeme mať 48 žiakov, budú 3 triedy, v každej triede bude po 16 žiakov. V 5. ročníku budeme mať 54 žiakov, ktoré budú sa učiť v dvoch triedach. K 1. septembru máme 100 žiakov a do 1. ročníka nastúpilo 12 žiakov. Veľmi sa tešíme, tento školský rok bude našu školu navštevovať 116 detí a do 1. ročníka nám nastúpi 12 prváčikov. Veľmi sa tešíme, že je to číslo nad 100. Všade sa školský rok začal zhruba rovnako. Ráno na nádvorí alebo v telocvični najprv príhovor riaditeľov a potom primátorov alebo starostov. Cirkevné školy samozrejme najprv slávnostnou svätou omšou. Na prvý deň to väčšinou stačilo a okrem prváčikov a ich rodičov si všetci išli ešte užiť aspoň posledných pár hodín voľna. Tých najmenších si prevzali pani učiteľky, aby sa prvýkrát oboznámili s novou triedou a spolužiakmi a sadli si do svojich lavíc. Teším sa najviac na to, na úlohy. Tešíš sa na úlohy? Že sa niečo nové naučíš? Áno. Natálka, na čo sa najviac tešíš do školy? Na písanie. Takže sa chceš naučiť písať. Už si aj trénovala doma? Trochu. Aj si tiež trénovala doma? Trocha. Už si sa tešila do školy? Áno. Tešíš sa na učenie? Hej. Na Slovensku si poprvýkrát do školských lavíc sadlo približne 56 700 prváčikov. No práve z tohto prvého dňa mali najväčšiu obavu práve ich rodičia. Sranda skončila. To teda skončila. Teraz ho len zaradí do toho. Kto sa teší viac, vy alebo dieťatko? Myslím, že on. Ja mám asi väčší stres ako on. Čo bolo také finančne najnáročnejšie pre toho prváčika, povedzme, pre toho školáčika? No tak na telesnú, prezvuky, oblečenie, na ono, všetko, čo sa týka. To dosť je toho, no. No, okolo 50 eur určite. Plus, minus, no, to je podľa toho, koľko stojí taška. Nasledujúcich 10 mesiacov práve tieto školské priestory sa deckám stanú dočasne ich druhým domovom. Aj keď výraz začiatok školského roka znie strašidelne, môže žiakov na Slovensku tešiť fakt, že ich čaká do ďalších letných prázdnin ešte spolu 19 dní rôznych prázdnin plus štátnych sviatkov a riaditeľského voľna. Tie najbližšie prázdniny jesenné sú už budúci mesiac 31. októbra.